Všetkých kreténov by som dal pozatvárať. Nahnal ich do klietok, vystavil na námestí a potom vylodil na pustom ostrove. Na to ale budem potrebovať naozaj obrovské klietky aj lode, pretože svet je kreténmi totálne zamorený. Napríklad len z Trenčína by sa musela vyviezť minimálne polka ľudí. Trenčín má obzvlášť veľké šťastie na idiotov. Nikto nevie, čím to je, či vzduchom, alebo tu niečo sypu do váhu, ale normálny človek si v Trenčíne pomaly pripadá ako vzácnosť. Preto navrhujem vyviesť idiotov na pustý ostrov jednosmerne. Nech sa tam navzájom požerú od zlosti a hladu. Koniec. Nie, to najlepšie na záver. Ak sa náhodou tento sloh dostal do časovej kapsule, som zvedavý, či všetci, čo to čítate, ste takí istí idioti, ako žijú v Trenčíne teraz. A krásny pozdrav nakoniec. Tak úprimne vám poviem, som trochu v šoku. Čo s tým budeme robiť? Keby som to mala hodnotiť, tak... No, môžem to zničiť a tváriť sa, že nič nenapísal. Nie. Dajte mu peťku, ako si zaslúžil.